Seriál 1890 je dramatický seriál s kriminálnou zápletkou. Práve išiel hlavný kameraman. Odohráva sa na krásnej scenérii Betliar, kde vlastne prichádza hlavný detektív riešiť mysterióznu vraždu, ktorá sa stala vlastne v kašteli. Ako vznikol celý ten námet? Námet vznikol tak, že som ho vymyslel, že mal som taký nápad tým, že poznám tieto lokácie a poznám tento región Gemer, tak ma napadlo, že bolo by dobre zasadiť takúto kriminálnu zápletku do tohto prostredia. Tá hlavná linka seriálu je samozrejme celá fikcia a bočné linky, kde sú vlastne také tie mini príbehy, ktoré riešia naše žandári, sú naozaj vyrešeršované z tohto obdobia, ktoré sa stali, takže vlastne sa zakladajú na historickej skutočnosti. Treba povedať jednu základnú vec, že tento seriál je historický, ale nie je dobový. To znamená, že my nesme úplne presne dobový, to znamená, že nedodržiavame všetky aspekty tej doby. Lebo nedá sa vyhnúť v dnešnej modernej dobe všetkým týmto veciam. Takže nie všetko je autentické, nie všetko, to sa nedá. To by ten seriál stal strašne veľa miliónov eur, ktoré vlastne mi sa nedá zaplatiť, aby naozaj to bol úplne dobový seriál. Ale vychádzame z historického prostredia, hráme sa, je to historická doba 1990, hej, ale sú tam veci, ktoré sa nedajú. Ako zmeniť, bohužiaľ nedá sa to urobiť, to by som musel naozaj postaviť odznova všetko. Vždycky sú tam nejaké moderné prvky, ktoré my nevieme ako keby im predísť, alebo musíme ich priznať v tom zámere. 1890.